Dobrý deň, vitajte opäť na kanáli STHOLIK. Dnes mám pre vás dostupné dvojky z drogérie, teda dvojce produktov, ktoré si myslím, že by mohol používať každý a mal používať každý a že sú naozaj cenovo dostupné, ale v pomere k tomu nie nejaké nepríjemné na používanie. Takže ak vás táto téma zaujíma, tak sa pozerajte ďalej. Mojím takým kozmetickým poslaním, ktoré som si sama nejako pre seba stanovila, je, že nájsť vždy v drogérii nejakú dostupnú kozmetickú starostlivosť, to znamená nemusieť nič objednávať, nemusieť nikam nejako zdlhavo chodiť, nejako to hľadať, prosto prísť do drogérie, kúpiť a odísť, nezaplatiť majlant a nájsť tam naozaj nejaký výrobok, ktorý robí, čo má, nezaplatíme za neho veľa, ale aj to používanie sa nám nespája s nejakým, že je to veľmi nepríjemné a vlastne už by som to najradšej vyhodil alebo mala za sebou, že nespája sa mi to s nejakým aspoň priemerným levelom alebo úrovňou pôžitku. Tak takéto nejaké premenné som si stanovila, keď som bola naposledy v drogérii, či sa mi teda podarí niečo také nájsť. No a tí, ktorí ma sledujete na Instagrame, tak už viete, ako to dopadlo, ale tí, ktorí tipovali, väčšina z nich, tak tipovali, že nič také sa mi určite nepodarilo nájsť. Môj cenový limit bol do 10 eur alebo okolo 10 eur, teda maximum, strop bol teda 10 eur a požiadavka to bola, vychádzajúc z nejakých mojich potrieb, pleti, ktorá je problematická, náchylná na obchávanie pórov, skôr teda dehydrovaná a mastnejšia, aj citlivá, tak som chcela nejaký denný krém, ktorý sa pekne vsiakne a potom samozrejme SPF-ko. Optimálne teraz na toto nejaké časové obdobie zimy, kedy tie UV indexy sú nižšie, je nižší UV index okolo 1-2, niekedy je 0 aj celý deň, keďže je tma. Tak SPF 30, chcela som buď denný krém z SPF 30, aj keď to nie je úplne ideálny produkt, lebo toho denného krému si nikdy nedáte tak veľa, pretože tak veľa tej hydratačnej alebo emolientnej zložky skrátka na pokožke nepotrebujete. Takže samostatné SPF-ko mne dáva logicky najväčší zmysel v rutine a potom už toho nejakého ošetrujúceho produktu si dám, koľko uznám za vhodné alebo koľko presne ten, ktorý deň potrebujem. Takže takéto boli požiadavky na ten daný krém a tak ako všetci teda tvrdili na Instagrame, že neexistuje niečo také nájsť, tak mne sa to predsa len podarilo a aj po tomto dnešnom videu už vlastne ja môžem ísť do kozmetického dôchodku. Som si tak povedala, že moja úloha, moja misia tu týmto bola splnená a završená. Samozrejme až do chvíle, kým tieto veci neprestanú vyrábať napríklad. Ale to už, ako bohužiaľ, to už teda ja ovplyvne nedokážem. Takže tým krémom je Balamed Ultra Sensitive. Tento konkrétne má prívlastok Anti-Pickel Gesichtspflege, že je to teda asika ešte. Že je to teda proti vyrážkám, je aj so zinkom, je aj so zinkom PCA. Povedzme si ešte, čo sa tam teda nachádza. Tá sika zložka tam je madekasosid, pantenol, glycerín, alantoín, áno, spomínaný zinok PCA, pekný hydratant, vitamín E, kyselina mliečna, sladké drievko, pekné upokojujúce a aj prášok z červenej riasy. Je to gelový produktík, ktorý je naozaj veľmi ľahký. Keď si ho nanesiem teda na ruku. Naozaj veľmi ľahunký hydratačný pocit. Väčšina balá krémov, alebo z veľa balá krémami, no povedzme to takto, som mala skúsenosť, že boli nepríjemné. Dlho trvalo, kým sa vstrebali. Toto je naozaj vydarený, ľahký, gelový produkt, ktorý sa krásne, je v konzistencii takého gelového mliečka, by som povedala, ale ono sa naozaj krásne sa vstrebe a zanechá zamatový finish. Hej? To znamená, že žiadnu vrstvičku nejakého povlaku, za chvíľu teda uvidíte aj na mojej ruke, škoda, že ju nemôžete teda aj chytiť, ale to ešte zatiaľ teda technológia neumožňuje, no kto vie, možno aj to sa raz bude dať. Ale keby ste teraz teda po nej prešli, tak je zamatová, žiadne lepenie,
Prosto, aj keby som si dala teraz vetrovku túto, aj sa babušíme do všetkého, tak nemám zamastené líce od niečoho. Toto je produkt, ktorý sa krásne vstrebe, naozaj je ešte aj schválený nemeckým zväzom alergikov a astmatikov. To je taký typ informácie, že aj kozmetika pani Paldus je schválená nejakými takýmito zväzmi. To je tiež niečo, čo treba brať s rezervou, ale dobre. Je naozaj neparfumovaný, nie sú v ňom parabény, nie sú tam žiadne farbivá, takže súhlasím, že by mal byť vhodný aj pre takýchto ľudí a stojí 4,25. Takže toto je krém naozaj pre všetkých, ktorých trápia výrážky a hľadajú niečo hydratačné, čo ale nebude mať taký ten dewy, lepkavý, možno trošku taký veľmi, veľmi hydratačný vzhľad, tak toto je on. Toto je váš krém, si myslím, že sa vám to teda bude páčiť, ak sa vám páčia skôr výrobky na takej tej matnejšej nejakej strane, čo sa vzhľadu týka. Pocit nebudete mať ani sťahujúci, ani nejaký zmatňujúci, hej, nič také tam ani nie je. Tento krém je, možno by to mohlo vzbudzovať nejaký dojem, že vám vyrieši nejaké vaše výrážky. Ak máte problém nejaký s upchávaním pórov, tak budete potrebovať samozrejme aj iné veci, o ktorých už určite ste informovaní, ak sledujete tento kanál dlhodobo, takže určite nejakú salicylku a tak ďalej, niacinamid, ale ak sa bavíme teda iba o kréme, tak toto je on. No a druhý variant rovnako úžasného krému, po ktorom ja siaham veľmi často v obmenách, väčšinou teda na zimu a po nejakých možno zákrokoch, je to moja stálica, po ktorej veľmi vždy rada siahnem, myslím, že je aj v mnohých mojich nejakých príkladoch, rutín na mojom blogu, že ho tam teda môžete nájsť a to je krém skôr teda pre suchú verziu, aj keď tu sme hovorili možno o mastnejšej, problematickejšej pokožke, tak ak má niekto zasa opačný problém, že je skôr na tej suchšej strane a hľadá niečo z drogérie, tu som sa nepozrela, koľko tento krém stojí. Cena overená, tento 20 gramový, ktorý mám ja, je za 6,95 a ten 50 gramový je za 12,95. Áno, beriem, je to už trošku viac, ale pozrite sa vy, koľko stoja nočné krémy od L'Oréalu, kadejaké, proste máte tam 19 eur, 21, kadejaké proretinoly, nezmysly, prosto veľmi málo až nefunkčné veci. Takže v porovnaní s týmto si myslím dať aj za 50 ml tubu Bepanthen Sensiderm krému je fantastické kozmetické rozhodnutie jedného vzdelaného a úžasného kozmetického spotrebiteľa, ktorý vie, čo hľadá vo svojej kozmetike a hľadá tam funkčné veci. Toto je naozaj vynikajúci krém, veď koniec koncov teda počúvajte sami. Máme tu kaprilové triglyceridy, to je veľmi pekný teda typ emolientu, derivovaný z kokosového oleja, to poznáme. Glycerín, olivový olej, bambucké maslo. Je tu ďalej olej zo semien žerušnice lúčnej, to je to meadow foam, ak z angličtiny teda sledujete, tak viete podľa tohto. To je výborný olejček, ktorý nájdete v mnohých aj dermatologických nejakých liečivách, pretože má naozaj vysoký podiel mastných kyselín s takým dlhým reťazcom. Vďaka tomu je veľmi dlho stabilný, má aj nejaké antioxidačné schopnosti, čiže nie je to taký olej, ktorý nejako dlho nevydrží, napríklad typu šípkový. Nie je taký mastný, ako napríklad arganový, hej, alebo možno aj marula je na tej mastnejšej strane, čiže veľmi dobre sa vstrebáva, dokonca funguje aj proti starnutiu. Tým, že je to fantastický emolient, tak pekne uzamyká vlhkosť v tej pleti, aj ju zjemňuje, aj vyrovnáva nejakú produkciu mazu, čiže naozaj veľmi pekné. A ešte okrem toho sú tu super veci, ktoré takisto sú prirodzenou nejakou zložkou nášho prirodzenia hydratačného faktora, teda NMFK, teda lecitín, ceramid 3 je tu sódium PCA, aj skvalán. Čiže jeden pán regeneračný krémik, ktorý vám pomôže aj proti svrbeniu, ak vás náhodou niečo takéto trápi. Je to výživný krém, ale stále s pocitom nejakej ľahkosti. Hej, nie je to ten vazelínový ťažký pocit nejakého mastného výživného krému, ktorý takisto
mi zostane po nanesení, ak si potrebujem ja uľaviť napríklad po mojom kombinovaní už kadečoho s kadečím, že aj ja mám niekedy šupinky nejaké na tvári, teraz testujem napríklad nový retinoid, kde je už kombinácia nejakých vecí aj s retinálom a keď to prestriedávam s retinoidom a ešte s nejakými ďalšími vecami, tak áno, stane sa mi, že mám šupinky, takže vtedy potrebujem aj ja niečo také. No a ak je pre vás trebárs, ak sú pre vás La Roche-Posay niektoré prípravky, možno už vyššia cenová kategória, hej, lebo predsa len niektoré tam tie veci stoja prosto už okolo 19-20 eur, hej, Cicaplast. Neviem teraz si presne vybaviť, koľko stojí, ale toto je naozaj vynikajúci krém aj pre mňa, ktorá som na tej problematickejšej strane. Príjemná vláčnosť, ale bez takého toho voskového dojazdu, toho veľmi vysoko emolientného typu krému, ako má napríklad aj Veleda, aj Skin Food a tieto veci. Takže ak ste aj na suchej strane, ak máte suchú pleť, tak pre mňa toto je skvelá voľba z drogérie a hovorím teda aj proti svrbeniu. A absolútny víťaz tohto videa a aj dôvod vlastne, pre ktorý toto video vzniká a takisto jedna moja veľká misia návštev do drogérie je nájsť SPF-ko, ktoré kúpite v drogérii, hej, to znamená takisto žiadne objednávačky, žiadne 3 mesiace čakanie na korejské nejaké. Viem, že už teraz je sa vyrojilo milión e-shopov kadejakých, takže už je to jednoduchšie, ale myslím si, že toto je vec, keďže starostlivosť o kožu má byť dostupná pre každého, hej, bez ohľadu na vzdelanie o kozmetike, bez ohľadu na výšku príjmov a tak ďalej a tak ďalej. Toto je teda moja filozofia, takže tomuto podrobujem potom aj to hľadanie jednotlivých tých produktov a našla som. Našla som takéto SPF-ko, som dojatá, ale takisto mi neverili ľudia na Instagrame, že to je možné a je to možné. A tým SPF-kom je Nivea Sun Alpine, buď SPF 30, to stojí nejakých 8,45 cena, a SPF 50, nemám tú cenu, ale ono bude nejako 10, možno 50 stáť, alebo jednoducho niečo málo nad 10 eur. Čiže ja som sa podrobne naozaj pozrela na zloženie a je to skoro ako sestra Eucerinu, Oil Control SPF 50. Neviem, či aj Eucerin má to Oil Control vo verzii aj 30, aj 50. Toto pravdu povedať sa mi nejak nepodarilo zistiť, ale myslím, že tam existuje asi iba 50. Ale čo sa týka zloženia, tak oba typy, aj Eucerin, aj táto Nivea, obsahujú rovnaké filtre. Čiže z hľadiska ochrany pred slnečným žiarením je aj v jednom, aj v druhom Tinosorb S, Uvinul T150, Uvinul A+, a Ensulizol. To sú moderné filtre, veľmi stabilné. Sú tam aj menej stabilné Avobenzón a Octisalat, ale nie je tam Octocrylene. V tej 50-ke je aj Homosalat, čo som teda pozerala. Áno, v obidvoch je alkohol, ale aj v Eucerine je alkohol. V Eucerine je alkohol na druhom mieste. Tuto v týchto niveáckých je v 30-ke je na druhom mieste, teda na štvrtom mieste u Nivei a v 50-ke je na nejakom siedmom. Čiže absolútne z hľadiska používania toto je momentálne naozaj moje najobľúbenejšie SPF-ko z drogérie. Hej. Je to normálne SPF-ko, na ktoré sa teším, že si ho idem natrieť. Ak ste skúšali ten Eucerin, tak poznáte tento typ textúry, túto konzistenciu, ľahkú, gelovú, ktorá sa krásne vstrebe. Rozdiel ešte, čo tam je medzi teda Eucerinom, oba obsahujú sladké drievko, akurát ten Eucerin tam má ešte špecificky aj kyselinu glycirhetizovú, zvlášť teda ešte, ale extrakt zo sladkého drievka je v oboch typoch produktov. Tuto je ešte aj Coenzym Q10, ten napríklad v Eucerine nie je, keď už by sme teda mali porovnávať. A v tom Eucerine je ešte navyše karnitín, čiže OK, ale zasa nejaká abnormálny rozdiel tam nie je.
Áno, kto je extrémne citlivý na parfumáciu a možno nejaké množstva malé esenciálnych olejov, tak tu sa vyskytuje. Je parfumované toto, ale pre mňa niveácká vôňa je asi jedna z mála kozmetických vôní, ktoré sú mi vyslovene, že príjemné a v podstate je minimum vecí, ktoré ja používam ovoňaných a tuto sa mi to spája, ako hovorím, celkovo s vysokou úrovňou pôžitku naozaj na to, že je to SPF-ko za 8,45, táto 30-ka, na tejto fungujem vlastne teraz po tieto dni. Vyskúšala som obe tie SPF-ka aj s jedným typom krému cez deň, aj s týmto pre suchšiu pleť a všetky tieto verzie sú krásne, aj s kadejakými make-upami, čiže mne sa to veľmi páči. Som veľmi rada, že som ich objavila a kým ich zasa nevypredajú, tak ich vyskúšajte. Ak sa vám páčil teda ten Eucerin, myslím si, že neoľutujete. Aj napriek týmto veciam, ktoré som spomenula, aj že je tam teda trošku toho alkoholu, že sú trochu parfumované a že sú tam aj zložky typu geraniol, linalol, kumarín a tieto. Ja musím povedať, že dokonca asi ešte viac sa mi páči ako Garnier, čo je už čo povedať. A naozaj ako aj po tom, ako to vyzerá, teda pod tým make-upom. Čiže som sama zvedavá, že či ich nechajú, alebo to bude iba nejaká zimná záležitosť, alebo či zostanú teda na trhu. Na záver už len dodám a teda uzavriem, že ja som veľmi rada, že sa mi podarilo teda tieto produkty objaviť. Ak ich vyskúšate a budú sa vám páčiť, alebo teda akékoľvek s nimi už máte skúsenosti, ak ste náhodou už skúšali niečo z toho, čo tu dnes odznelo, tak mi dajte vedieť dole do komentárov. Budem sa na vás tešiť v niektorom z mojich ďalších videí. Želám vám ako vždy krásnu a zdravú pleť. Uvidíme sa teda niekedy na budúce.